Takže se vás ľudia, ja som René, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Tentokrát tu máme opäť Bed Wars, začalo sa mi to nejako páčiť. A hrám tu mapu Crystals, aha, niekto mi tu hádže Irony, typek. A dík, či typkyňa. Dk. Tak, a som na serveri Survival Games. A asi tak, no. A momentálne typek mi tu... Zas som povedal typek. Typkyňa mi tu hodila veci. OMG, čo som dneska tak postihnutý. Typkyňa... Áno, dobre som to povedal. Typkyňa mi som tu hodila teraz veci, takže o to lepšie. Lebo oni tu už majú postavenú cestu do stredu, myslím. No, do stredu už majú postavenú cestu. Takže idem aj ja do stredu. Nemám rád lagy. Najhoršia vec. Nevadí, počkej, my sme zelení, áno, zelení sme. Ja už po nás zase útočia. Počkaj, what? Dobre, môžeme ísť. Jos, aha, nikto tu není. Goldy sú len moje, tu sú lení. Ani tu sú lení. Nechaj mi to, dobre. Jo. Poď. Ešte jeden gold. Dobre sa nám darí. Typky nám dala Irony. Teraz sme zabrali goldy. Môže byť. Taký začiatok sa mi dosť ľúbi, akože super. Som rád. Dosť rád. Veľmi. Teda, no, chápete? Jeden Iron, aby som si mohol kúpiť lepší armor. Fakt. No, akurát sa to objavil. Ja nechápem, zás mám lagy. Ale nejak predtým, čiže o to lepšie. A aj dnes tu máme taký resource pack, jak sme mali v minulom videu, som chcel povedať, presne to som chcel povedať. Takže asi tak, no. Toto si tiež vymeníme, toto si dáme tak. Počkaj, máme zastavanú posteľ, teda pokiaľ je hen tam hore, pokiaľ si dobre pamätám, tak by malo byť tam hore. To je také na hovno. Zás lagy, nemám to rád. Však veľa vecí nemám rád. Ale hlavne tie lagy. No, tak. Aspoň trochu amatérsky máme zastavanú našu posteľ. Rozmýšľam, že si tu urobím nejakú campy budku, keď už mám ten luk, aby som mohol tu snajpiť. Tak. Takže si to tu idem urobiť, tú campy budku myslím. Skôr som tu preletel, takže si to dáme sem. Asi nie sem. Takže takto nejako som to myslel. Tak. Toto bude niečo v build battle. Zase idem stavať. Nechápem. Tak toto môže byť zatiaľ. Počkaj, na čo som to niečo? Alebo však dobre. Pozor, mešunk. Pozor, kša. Tu ponastrieľajú? Či to, čo tu bolo? Ideme si tu robiť nejakú budku. Takto. Takže máme... Aha, červený tu ponastrieľajú, skoro ma trafil. Stochni. Dobre, ja zasah. Jaký sniper je, tu som ja. Takže takto. Toto si môžeme dať takto. Takže campy budka hotová. No poď. Yes, down. Ona má luk, alebo čo to je zač? Takže máme na účky 1 kill. Super. Kto tam ide? Asi pôjdem na útok, lebo... Nejdem na útok, idem si zobrať goldy, lebo sa mi zdá, že obsadili stred. A neviem, či to ani není pravda, ježiš, to je jedno. Dobre, obsadili sme stred, sa mi zdá. A... Ja by som išiel vypnúť žlútinky. A to už len z toho jedného dôvodu, že nemajú bohvie aké veci. Poď. No, ale fut.
No, viete, čo som chcel povedať. Zdochni, more. Zdochni. To jak má knockbackov? To je hrozný zmrt. Aha, 6 ironu som mal. Dobre, nevyšlo mi to. Jak je u mňa veľkým zvykom, že? Samozrejme, pokiaľ kúkate videjka. Jaj, dúfam, že to zase neprehrám jak minulé. Hovorím, že dúfam, že to zase neprehráme. Uvidíte, ľudia to prehru. Inak mohol by som redovi vypnúť, modrých a čakať, na či ja čakám vôbec? Ja som išiel na tých, čo sú traja tam v týme. Ja som dobre tupý, ľudia, že? Napíšte do komentu, či som tupý. Ale nie som. O, dvojkový chestplate. O, dvojkový meč, OK. Takže ako super, no, ďakujem vám, ľudia. Thanks. Takže takto si to dáme. Nejaké bloky si kúpime. Tak, mohol som si kúpiť lepší krombač, ale nevadí. Však aj tak idem na útok, ideme si dať útok. Na koho idem na prvých? Ale však som Redman, tak idem, aha. Ten modrý je tu? Nevidím pred seba. Retardovaná textúra. Nechce sa mi načítavať. Ja to kašľujem, ja to takto prelezem jak Spiderwebs. Spiderwebs. Kámo, ľudia, skoro som sa tam vykypil. Aha, zdochol. Chudák, nechcel by som. Jaký knockback mi dal. Fuck. To ma zabije ho rukou? Ani nežartujte. No zdochni, moriešak. No poď. Jau. Tak toto mi už dobre ube. Vážne. Ma hen tak zabije, jak nič úplne. Choďte mi do... No viete kde. Nie, toto chcem. OK, takže toto už sme mali. Toto je dobré, že si potom môžeme si nakúpiť odík. Ešte, že to je v tých čestkách. To som rád, akože. Dobre, mám všetko. Takže takto. OK, už sme znova vybavení, takže teraz idem vypnúť redov. Alebo idem vypnúť toho modrého. Nie, lebo v podstate on má iba ten meč viac menej. Teda pokiaľ už máme ďalšie veci. Fakt, bože, retardovaná textúra. Ja vidím normálne dole ľudia, chápete? Teraz keby som padol, tak som taký nasraný. A toho zničili, tak nič. Ok, idem tu vykiliť toho modrého, začína mi tu vadiť, že je tu ešte stále a pritom nemá postel. Zas tu odkopáva cestu Lamka jedna vybuzerovaná. Lamka je jeho mamka. Ale choď do ryti, morejšak, ako sa spamätaj. Tu budeš takto zastávať. Buzík. Aj jelov sú dole. Ty vole. Dobre, ľudia, toto by ste asi nemali počuť Redman Rage, že? Takže to bol taký dosť menší Redman Rage. Trochu mi to tu zabugovalo zase, samozrejme. Však to by nebol môj PC, keby mi to nelagovalo, jak... Keby som aj povedal čo, ale... No. Radšej sa budem zdržovať názoru. Takže takto, už sme zase vybavení. Rýchlovka to je akurát. Akurát, že toto sme vyhrali a to už len z toho dôvodu, že máme posteľ. Žltí sú dvaja, jeden modrý, ktorý ma furt zabíja, chumaj malý sprostý, primrdaný.
Pokiaľ ste počuli trochu takých natlušných slov, tak to sú moje také tichšie rage, že tu len rozbijam PC a podobné veci, že radšej takto. Prečo sa mi zdá, že tento postihnutý človek o mňa nevie a je to čím ďalej, tým lepšie, že o mňa nevie. Ty vole, fakt. Teda už o mňa vie, samozrejme, ale no to je jedno. Chápete, no. OK, easy. On tam dal minu, ty buzerant. Dobre. Už zdochol. Kamo ľudia, jeden modrý, to dáme, easy win, toto krátky diel, easy win, v pohodičke. Videjko viac menej nezostrihané, v pohode. Budem robiť takéto nezostrihané videá, nech máte čo najviac záberov, keď náhodou si niečo stane, aby ste to všetko videli. Takže asi tak. Inak minulé, keď som točil to 5-rokové video s Campim, čo sme mega dlho hrali, ten Bedwars, to ako vážne už som chytal nervy, normálne na to už sme to hrozne dlho hrali. Aha, tu je. Veď on je tu. Počkej. Aha, ore, je to tu. Cestička tu je. Však uhni ty, degeš. Vygenerovaný. Ja sa na to môžem, viete čo. To som dobre zakryl. Vy viete čo. Však viete, nie? A ja sa na to kašlem. Ja tu robím takto. Berem si knockback tyčku a idem ho to sknockbackovať dole do toho vojdu špatného, kde ma už 500 krát viete čo, zahodil. Ja sa na to Fakt? Úplne fakt? Jako však, tak knockbackoval. Buzerant. Ja nemám to rád. Knockback tyčky sú hovna. No stávaj, však more, však nám ujde. Na akého áneho čakáš? No poď, no dám dole. Ježkové vajca. Tebe to trvá, no poď, utekaj. Ježiš, odkopáva to tu jak taký malý zmrt. Nevidím cez teba, kamarát, vieš o tom? Teraz neviem, je dole, alebo nie. OK, je dole. Takže toto bez tohto videjka všetko, vidíme sa pri ďalšom videu a zatiaľ, čus.